pohodičky, dneska tu máme věcí na robíme cvohy a když robila domácí, tak jsem se rozhodla, že taky jedno videjko. Budem ochutnávat čo kyslé. To je to citronový, také ako síru. A keďže chcem urobím toto. Chcem toto urobiť, takže chcem to urobiť a teším sa. Idem na to. Akože bolo to dobré, musím ešte raz. Kúpite to v Slovensko. Tu Michaláňoch neviem. A neviem, o Michaláňoch asi. Michaláňoch len. Majú takéto v jednota. Neviem, asi ešte aj v Milagru. A keď robíme takéto videjko, tak si ukážem vám. Ja som tretiačka a mám tretí bodky Jošin, tretí Ružena Kočová Peštová a mám úlohu z prvá, druhá, tá strana 10 a prvá, druhá. A idem vám ukázať, ako píšem. Včera... No nie. No. Takéto pero som skúpila. Neviem, či mám z ním písať. Takéto oranžové pero. A ešte urobím jedno, no ešte príbeh. Ešte raz.